Škriatok, Rarášok, ja ťa tu všade hľadám a ty máš ústa špinavé od čokolády. Veď ty si mal pomáhať Mikulášovi baliť tieto úžasné sladkosti do balíčkov pre deti. A nie sa napchávať, pozri, aké máš veľké brucho. Veď ja ti pomôžem. Bodaj by som tie čokolády nezjedol, keď ste ma tu nechali samého. Anielik, tak poď mi aspoň pomôcť. Škriatok, Rarášok, prosím ťa, už nejedz s deťom tie čokolády. Čo by si povedal na to, keby tú tvoju Rarášovskú čiapku dáme dole, vymeníme ju za príľbu, aspoň konečne deťom nezie všetku čokoládu. Čo to je? To tlačí. No, veď potom si ju upravíš. Počúvaj, poďme do arény sršňov a tam za chvíľočku už deti prídu za nami. Fakt? Áno, vieš sa korčuľovať, Rarášo? Jasné, že áno. No dobre, tak sa stretneme na ľade 6.12. o 17:15 v aréne sršňov.